Milí diváci, 8. marec je Medzinárodný deň žien a my dnes vítame v štúdiu skutočne výnimočnú hostku. Pani Magda Vášáriová bola prvou Slovenkou v histórii, ktorá sa stala veľvyslankyňou našej krajiny v zahraničí a tiež prvou ženou kandidátkou na post slovenskej prezidentky. Jej bohatú kariéru a pôsobenie v diplomácii a oblasti kultúry dopĺňa post predsedníčky spolku Živená. Spolok slovenských žien vznikol pred 150 rokmi. Dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Ja sa na úvod opýtam takú možno trošku netradičnú otázku. Ste rada, že ste žena? A dá sa to zmeniť? Mala som také obdobie, keď som si hovorila, že Bože môj, prečo nie som chlapcom? Pretože ja som bola taká chlapčenská, ale hlavne môj otec strašne chcel mať syna. Lebo už jednu dceru mal, moju sestru, ktorá je staršia. A vychovával ma v tom zmysle, že ja som preberala vlastne od neho, pretože on tušil, že skoro zomrie, tak som preberala od neho vlastne takú organizáciu celej rodiny. Mm-hmm. Takže ja som taká naučená byť taká energická. Možno preto som taká pionierka, že tak vždycky otváram tie dvere pre nové cesty. Ale samotná Živena, keď ste to spomínali, tu založili muži v 1869, lebo vtedy ženy to nemohli založiť. Hej? Ženy nemali tieto práva. A dodnes v Živene sú muži a napríklad predseda nášho miestnej organizácie v Martine je muž. Čiže Živena nie je čisto ženská organizácia. Áno, ale je to organizácia, ktorá tiež dlhé 150 rokov bojovala vlastne aj o zrovnoprávnenie žien, pretože tí muži, ktorí založili Živenu, nepovažovali ženy za menej cenné. Mm-hmm. Znie to naozaj zaujímavé, nám sa žiaľ nepodarí zmapovať celé to 150-ročné obdobie. Možno sa vráťme k tomu, že teda v 50. rokoch nastal útlm aktivít, asi vieme prečo, a potom v roku 1089, alebo respektíve po revolúcii, také znovuzrodenie. Čo sa udialo? Samozrejme, v roku 1948-49 nastúpili komunisti, hej? A takáto tradičná spoločnosť, trošku konzervatívnejšia, hej, ktorá pestovala tie slovenské tradície a tak ďalej, to im nebolo po chuti, ale hlavne už živeniarky, napríklad Zora Jesenská, vystúpili jasne proti fašizmu. Čiže oni boli už potlačené prvýkrát za slovenského štátu, keď mohli síce pracovať, ale nesmeli sa veľmi ukazovať, ale zatiaľ im nesiahli na majetok. Samozrejme potom komunisti ich v 50. rokoch, v 50. proste chceli ich začleniť úplne do zväzu žien a rozkradli celý majetok, ale živeniarky si povedali, že my s týmto nepôjdeme. A zobrali si knihy alebo niečo, nejaké doklady a tak ďalej, čo sa dalo domov, vlastne zišli do toho podzemia a ani za 40 rokov nestratili taký určitý kontakt medzi sebou. A Hana Zelinová si predplatila inzerát v Smene, kde bola ešte Smena, nie Sme, a v Smene už v decembri 1989 s nadpisom Živena už je čas. Hej. Čiže Živena patrila jeden medzi prvých tých spolkov, ktoré sa vynorili z toho podzemia. Hej. No, taká prvá mimovládka vlastne, jedna z prvých. Hej. Okamžite proste naštartovala. No a vždy stáli na čele Živeny, stáli veľmi, veľmi vzdelané ženy, lebo prioritou Živeny je vzdelanie. Mm-hmm. Aké projekty robí Živena v súčasnosti? Čomu sa venujete? Rôzne, pretože Živena bola postavená mimoriadne moderne už v tom roku 1869. To znamená, že ústredie sú v podstate len dve. To musia byť ženy. To je jediná podmienka, že toto musia byť ženy. Lebo napríklad Vajanský, Baťko Vajanský bol dlhé roky, 20 rokov, bol pokladníkom Živeny, aby strážili tie ženy, že čo to tam robia. Takže my sme len dve.
moja podpredsednička pani Taligová zo Šťavnice a ja. A tie miestne organizácie, tie miestne odbory Matice majú veľké právomoci. Oni sú pomerne veľmi autonómne, čiže my v tom ústredí vedieme len také tie celoslovenské projekty, ktoré zastrešujú celú Živenu a oni robia svoju. A každý z týchto, aj čo viem, Prešovčianky, Čačianky, Martinčania, Súčany, Jelšava, Brezno, Bystrica, no je nás veľa. Je to 13 a teraz v Trenčine sa obnovuje, 14 vlastne tých miestnych odborov. Tak oni majú svoje vlastné programy a nejakú špecifiku, ktorú vlastne oni ťahajú. Napríklad Pezinčanky sa veľmi venujú ako otázke začleňovania a vlastne komunikácie s romskými matkami. Mm-hmm. Napríklad Žilinčanky sú veľmi známe tým, že majú odložené také prístroje, ktorým pre tie ženské priemysly, ktoré teda len ženy robili, od trepania lanu, od neviem čoho všetkého. Takže oni udržiavajú vlastne takú tradíciu týchto ženských remesiel a vyrábajú z toho nové výrobky. Bystričanky, keďže majú tam univerzitu, sa venujú vzdelávaniu. V Prešovčanky, tam sú sami spisovatelia a básnici a spisovateľky, takže tí vlastne veľmi takože idú na tú literatúru, rôzne to je. Tých aktivít je skutočne veľa. 8. marec je Medzinárodný deň žien. OSN stanovilo tento deň ako sviatok žien v roku 1975, ale vieme, že tie korene sú ešte dávno predtým, myslím, že od nejakého roku 1910, tam, keď robotničky protestovali za svoje práva, nechceli mať 14-hodinový pracovný čas, čo bolo bežným štandardom. Ako vy vnímate tento sviatok? Bohužiaľ, my sme ešte stále aj 30 rokov po zmene vlastne pod vplyvom tých, a to vidíte aj, nebudem hovoriť, kto robí také tie postkomunistické oslavy, hej, kde rozdávajú kvetinku a sexistické vtipy a podobné, hej. Čiže ešte stále sme pod tým, že my sa tak ako trošku oddeľujeme od takého toho, tej komunistickej propagandy, hej, kde tie ženy, ktoré boli v podstate utláčané aj za komunizmu a nemali síce formálne mali rovnaké práva, ale nebolo to zase tak. Tak v skutočnosti, tak bolo to také, že sa tí muži mohli opiť teda na ten sviatok, aby som to tak skrátila. Takže my sa snažíme nájsť nejakým spôsobom, ako by sme my začlenili vlastne ten naozaj veľmi dôležitý sviatok žien do našich programov, ale je to veľmi ťažké, pretože stále sa aj ľudia okolo nás vracajú vlastne k tomu a mnohé moje kolegyne, členky a členovia hovoria, my to predsa nemôžeme tak sláviť, ako ešte títo postkomunisti to robia teraz stále. Takže ešte aj po 30 rokoch máme s tým problém. Bohužiaľ, musím povedať. Vy budete oslavovať, ak áno, tak ako? My oslavujeme tých 150 rokov, takže vydáme nejaké vyhlásenie a budeme napríklad propagovať niektoré ženy, na ktoré sa zabudlo. Lebo to boli tisícky a tisícky vzdelaných žien, zostali v učebniciach Šoltésová, Vancová, Podjavorinská, hej. A o Podjavorinskej tiež si myslíme, že len napísala Činčin a nič viacej. A tu jej výzvu z roku 1918, ženy, tak teraz je čas, my už musíme ísť do politiky, teraz dostávame práva. Vlastne celá tá snaha živenia rok, aby sme dostali volebné práva, čo sa aj stalo potom v roku 1919 a tak ďalej. Tam tie živeniarky stáli vždy na čele a oni boli aj vlastne zakladateľky a členky všetkých medzinárodných ženských organizácií. Takže my sa teraz snažíme v tomto roku 150. výročia, aby sme sa stali ako NGO-ka, ako mimovládna organizácia, časťou Európskej únie žien,
čo je mimovládka pod OSN. Veľmi pekné, možno aj také posolstvo od vás na záver. Bohužiaľ, náš čas sa kráti, tak ja vám musím iba poďakovať za všetky tieto príjemné a užitočné informácie a popriať aj všetko najlepšie ku dňu žien. Ďakujem veľmi pekne a prosím, sledujte naše aktivity, ktoré idú. Som veľmi hrdá, že po 150 rokoch vyjde prvá kniha histórie živeny. Vôbec prvá. Gratulujeme a určite prídete do štúdia o tom niečo porozprávať. Veľmi rada by som prišla. Ďakujem pekne. Milí diváci, veríme, že náš dnešný rozhovor vás zaujal. Našou hostkou bola pani Magda Vášáriová, predsedníčka spolku Živená.